komúny poľnohospodárske, ktoré mali produkovať viac ako samostatní roľníci a po 15 rokoch bol hladomor. Vrátili sa naspäť, dnes budujú veľké farmy, ale úplne inom štýle. Takže Taurinud je webová aplikácia, ktorú poskytujeme našim klientom. Je to webová aplikácia, tým pádom nič sa neinštaluje, je to prístup cez webové rozhranie, kde si môžem spracovať a môžeme spracovávať krmné dávky, bilancie krmných dávok, modelovanie, nie len živinové, ale aj ekonomické. To je to, že do tohto procesu, či chceme, či nechceme, majú a musia byť vtiahnutí aj ekonómovia a top manažéri. Aby videli, že to, keď soja zdražie alebo repka zdražie o 50 korún alebo o 100 korún a im sa to zdá veľa, tak znížime jej dávku alebo ju vyradíme z krmnej dávky, je častokrát katastrofické rozhodnutie, ak nie je naviazané na to, čo sa stane so živinami. Systém, nebudeme ho do detailu chceli rozoberať, ale pohľad na obrazovku ukazuje, tá ľavá strana je zostavenie a charakteristiky, to znamená od toho, či si zvolím, je to kompilát INRA 2007, Norfor 2007, CNCPS 6.1 a NRC 2001. Je to šité pre prax, to znamená, tu si postupne nastaví podmienky, teploty, druh, úžitkové zameranie, produkciu, program vyratáva štandardnú laktačnú krivku, štandardný obsah zložiek pri danom laktačnom dni pre danú kategóriu. Samozrejme, obsluha si môže vždy nastaviť ešte svoje osobné predstavy alebo parametre.